Vo srblianskom areáli dnes trénovali hokejisti Banskej Bystrice v poriadne premiešaných zostavách. Ich hrubú silu a zároveň aj jemnú techniku si blížiaci sa európsky šampionát v biatlone určite zapamätá. Spúšťačom brigády bolo zrejme aj vyjadrenie Jána Sýkoru po nedeľňajšom zápase s Trenčínom. Ja som tento zápas zlomil 3 hokejky, čiže ja som si požičal úplne inú hokejku. Bola menšia, úplne iný uhol, ale vidíte, dobrý hra zahraj s metvou. Ľaváci ani praváci si tentokrát nenavyberali a pod vedením šéfa areálu Benjamína Leitnera sa chopili roboty. Niektorí chlapci si brali hrable a vravili, že im to je na opačnú stranu, ale keď som na nich pozeral, tak im to išlo výborne. Hokejisti v biatlonovom areáli a pri manuálnej robote? Nie je divu, že pri takomto mixe sa im to všetko plietlo, aj keď zbadali našu kameru. Poďme, rovno, poďme. A koč? No? Komu hovoríš, kameramanovi? Ako sa cítiš momentálne? 3 skrine dole, to nie je len tak. 3 skrine, ja som štvrtá, tu som dal tiež dole a cítim sa hrozne unavený. 2 zápasy vyhraté a teraz takýto relax. Tak dobre, som si zobral aj Janovu Sýkorovú hokejku pre istotu, že keby náhodou tu potreboval, no tak dobre, super. Super, no dobre, tak poďme radšej do práce, lebo toto nám moc nejde. Práci zdar. Pre televíziu Marky za Lukáš Bambunénem Tomanem. Chlapci, ďakujeme za odhlásenie, ale ešte nekončíme. Až pri odchode z areálu sme pochopili, čo vás banskobystrických baranov do Osrblia zlákalo. A vraj leitmotívom celej akcie malo byť, ako športovci pomáhajú športovcom.